Čaute, moje meno je Ucnating a vítajte pri mojom druhom vlogu. Dneskajší vlog bude dosť nabitý, teda zaznie až tak, ale uvidíte. Teraz pôjdem do nemocnice s mojim otcom, lebo sa mi sestra narodila a tam vám to nebudem točiť, lebo oni by si to neprijali ani ja. Dám vám nejaké zábery z cesty. Potom pôjdem ku Andrejke, tam prišiel balík z e-shopu Ruka hore, tam to budem rozbaľovať a uvidíte, čo tam bude. A tento vlog bude dvojdňový, pretože zajtra pôjdem zo školy na poštu pre balík z e-shopu snowboardonline.sk alebo snowboardline.sk. Áno, zasa. A není to žiadna platená reklama, ale proste to není to žiadna reklama. Ale majú tam dobré veci, tak som si niečo objednal a odbalím to, alebo rozbalím. Bude to taký mini unboxing znova, takže uvidíme sa u Andrejky. Takže už som u Andrejky, tu je ten balík z toho e-shopu Ruka hore, uvidíte, čo tam bude a ideme ho rozbaliť. Takže prvé to máme toto tričko, to je pre mňa, asi dúfam, takáto sila od Spirita. Potom tu je pre Andrejku, od nás na meniny, takéto Ši, tiež od Spirita. A blíži sa to, a je to tiež táto mikina Ši od Spirita, takáto biela. Dostali sme takéto dve nálepky od Ruka hore a od H1.6. Takže takto nejako vyzerá na mne a vzadu je nápis Sila a H1.6. Už som doma, pred chvíľou som urobil projekt z angličtiny a je 9 hodín, teda za 5 minút je 9 hodín. Ja už som unavený, ale pôjdem si pozrieť nejaké videá na YouTube a pôjdem spať, takže zajtra sa uvidíme. Dobrý. 2,000 years later. Ďakujem. Dovidenia. Takže už som doma. Takto to nejako vyzerá. Dosť dobre to vymysleli. Je to ako keby taška. Takže môžeme to ísť rozbaliť. Takže sa môžeme pripraviť. Takto to rozstrihneme. Tuto niečo. No radšej tuto vyššie to. No. Takže prvá vec. Táto mikina. Neviem, aká to je značka. Poznám tú značku, ale takže proste takáto nejaká značka. Je to veľkosť L, ale v detských číslach, takže to je 14 rokov. Tak to nejako vyzerá. Potom tu máme tričko od značky Vans. Takéto čierne, čiže je to veľkosť L. Takže tieto veci budú dole v popise videa. Ak sa vám tento mini vlog páčil, dajte like. Ak sa vám nepáčil, tak ste ho nemali pozerať. Som to toho nehovoril. Budem viac točiť takýchto mini vlogov alebo takých väčších vlogov. Takže to bude všetko. Dajte like, odber, zdieľajte. A u ďalšieho vlogu, random vlogu alebo informáčke. Čau.